Ahojte, veľmi rada vás vítam pri mojom ďalšom videu o tom, čo som ušila. A skôr, než sa budeme baviť o tom, čo som ušila, tak vám chcem poďakovať za vašu veľkú, nesmiernu podporu, ktorú si naozaj veľmi vážim. A chcem, aby ste vedeli, že to mi dáva ďalšiu silu, chuť a energiu robiť to, čo robím. Vy, ktorí ma poznáte, už dlho viete, že ja milujem príbehy. A život mi prináša neustále nejaké malé príbehy, veľké príbehy, tak aj toto šitie sa skladá z množstva malých príbehov a spolu to dáva jeden veľký, zatiaľ nekončiaci sa príbeh. Takže čo sa vlastne stalo, keď ja som zverejnila video o sukniach s ľudovými motívmi? Okrem toho, že sa vám tieto sukne páčilo a teda mnohé ste už šťastnými majiteľkami, niektoré možno ešte čakáte, tak ste mi písali a volali, že si sa ako fajn, ale a čo si ja oblečiem tuto hore? Ja nemám k tomu absolútne nič. A samozrejme, ja som na toto myslela, už keď som tie sukne šila, že hodilo by sa k tomu niečo navrch. A už ma napadali trička, blúzočky a tak ďalej a tak ďalej. Takže bola to aj taká požiadavka, že ja už takúto sukňu mám, ale ja by som fakt chcela nejaké také biele tričko s madérovými rukávmi. No a už v tej hlave to tričko tam bolo. Takže ja vás teda pozývam pozrieť si ďalšie videá o blúzočke a o tričku. Takže sa na vás teším. Zatiaľ, kým zverejním toto video nasledujúce, tak mi píšte komenty, píšte čokoľvek, lajkujte, dislajkujte, čokoľvek robte a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu.